Priatelia, tak dnešný obed sú srdiečka s knedlíkom a s tekvicovým pokušením. Tu už mám pekne vykysnuté cestíčko, samozrejme zo zdravej múky. A idem teraz urobiť domáce knedličky, lebo budú také menšie. Nemám rada veľké knedle hutné, to sa aj zle je. No a ďalej vám ukážem, ako urobím tekvicové pokušenie. No a k tomu srdiečka a na záver krásna interpretácia na tanieri. Pripravila som si pečenú tekvicu, ktorú teraz vydlabem a spravím z nej tekvicové pokušenie. Takže opäť nalejeme smotanu a urobíme tekvicové pokušenie. No a takto vyzerá tekvicové pokušenie. Priatelia, tak mám vykysnutú knedlu, ale ja idem robiť malé podlhovasté knedličky, ktoré si každý sám rozporcuje na tanieri. Uvidíte za chvíľočku. Je to niečo takéto a každý si to vlastne sám potom nakreje na tanieri. Takto sa to nejako nadparuje 20 minút. Hej? A takto nejak vyzerá to pripravené mäsko. Priatelia, tak takto to vyzerá na tanieri. Šúček nakrájaný, mäsko a teda tekvicové pokušenie. Je k tomu pomerančík a citrón, aby si dochutil omáčku, no a čučoriedky, ktoré úplne že zbožňujem.